Na začiatok by som chcel predstaviť prvú prednášajúcu. Je to pani profesorka Šternová. Pani profesorka Šternová je riaditeľka TAZUSu a zároveň predsedkynia Združenia pre zateplovanie. Myslím si, že na Slovensku nie je väčšej odborníčky, čo sa týka obnovy bytových domov. Takže odovzdávam slovo. Ďakujem veľmi pekne. Počula som, že máte mať očakávania, že keď nie ste spokojní, tak môžete odísť. Dúfam, že to nebude veľmi rýchlo, ale dúfam, že ako si vystiehnem vašu chuť, lebo tu na mňa veľmi očarilo, čo je za vami nad vašou hlavou, že v toľkých jazykoch sa praje dobrá chuť. To znamená, hneď to navodzuje takú pre mňa dobrú atmosféru, že aj keď sme rôzni, ale si rozumieme. Takže ja ďakujem za tie slova, to je ešte o mnoho horšie, lebo teraz sú očakávania veľké a povie sa, že to, čo povedala, nič. Ja som dostala takú úlohu, že BAčka, teda jeden z prvých systémov, ktorý sa používal v hromadnej bytovej výstavbe na Slovensku, má byť tým predmetom, dominantne o ktorom by som mala hovoriť. BA systém je naozaj v Bratislave prvý panelový, dá sa povedať, že skeletopanelový systém, v ktorom sa uskutočňovala výstavba a nakoniec prvý panelový dom na Kmeťovom námestí bol odovzdaný v roku 1955 v decembri a momentálne sa zatepluje. Momentálne sa obnovuje a sa zatepluje, pritom pán architekt Turzunov, Dači Turzunovové je oteckom, bol architektom toho domu a ešte vtedy ten architekt do toho aj vložil svoj kumšt, čiže sú tam travertínové portály a podobne a s týmto všetkým sme sa museli vysporiadať. A môžete si to pozrieť, myslím, že panelovejší panelákami nie je, ako bude tento, pretože ďaleko lepšie je vidieť ako keby škáry, ako na tom, čo zostalo po nejakých všelijakých úpravách tohoto domu. Ale myslím, že to bude celkom zaujímavé si to ísť pozrieť. Takže ale k veci. Všeobecne by som povedala, že obnova panelových domov, ale dnes už je treba povedať, že tá obnova tých budov, ktoré sú 25, 30, 40, 50, 60 rokov používaní, sa musia obnoviť bez ohľadu na to, že by boli nejaké požiadavky, že je potrebné znižovať potrebu tepla a energie. Jednoducho na týchto budovách už sa naozaj zub času ukázal a prejavujú sa rôzne nedostatky. Popri tom tým naozaj vedľajším, ale v konečnom dôsledku hlavným produktom je zníženie potreby tepla a potreby energie, teda aj toho dodávaného tepla a nielen toho, pretože je to aj spotreba na prípravu teplej vody a pokiaľ by sme hovorili o iných budovách, je to aj na svetelnú energiu a teda na elektrickú. A nakoniec dá sa konštatovať, že rokmi sa ako si dostávame k tomu, že tá elektrina je tým hlavným energetickým nosičom. Požiadavky, ktoré sú postupne stanovované, sú naozaj sprísňované vo veľmi krátkych intervaloch a my v súčasnosti sa nachádzame pri týchto požiadaviek na budovy takmer nulovou potrebou energie. Ak hovoríme, že takmer nulová potreba energie, to znamená, že má to aj dopad na emisie a má to dopad na znečisťovanie ovzdušia, ale s tým vás nejdem trápiť, pretože každého z vás asi zaujíma ten vlastný byt a ten obal, ktorý je v ňom a samozrejme účet za energiu, lenže je potrebné na dosiahnutie týchto požiadaviek aj do tej budovy niečo investovať, pritom sa predĺží životnosť a pritom sa aj zlepší komfort
bývania. Tie požiadavky sú sprísnené na otvorové konštrukcie, ale nakoniec tie stavebné výrobky máme na trhu a to, čo sa ponúka, je kontrolované, že či spĺňa tie požiadavky, ktoré sú stanovené na zabudovanie tých jednotlivých stavebných konštrukcií. Bežne teda na Slovensku už od 92. minulého storočia zateplujeme obvodový plášť, zateplujeme strechu, meníme nielen tie potreby energie, ale meníme aj vzhľad budov. Samozrejme nie vždy úplne šťastne, pretože vyfarbičkované na fialovo, turkizovo, oranžová a podobne. Určite, že nezodpovedá tomu naturelu architektúry, ktorá by mala byť uplatňovaná po zmenách týchto budov. Takže postupne, nielen, že sa sprísňovali tie požiadavky, ale na jednotlivé konštrukcie, ale celkovo na tú potrebu energie. A ten prvý krok, ktorý zhodou okolností sa uskutočnil aj na bytovom dome, kde vyrastal pán inžinier Keleši, ktorý sa vzdialil, to je prvý, ktorý ma nechce počúvať. Robím si srandu. Takže spoznal v tínedžerských rokoch, že čo to znamená zateplovať, lebo v takom dome, teda v tom prvom zateplovanom býval. V tom čase nám išlo o to, aby sme odstránili hygienické nedostatky. Takže použila sa 60 mm teplná izolácia v teplnoizolačných systémoch, tzv. ETICS-och, 100 mm na strechu, okná sa len zatesňovali, neboli ešte výrobky, ktoré v neskôrších rokoch po prelome tisícročia prišli na trh. Postupom času a od roku 2013 sme už mali stanovené požiadavky na nízkoenergetickú úroveň. De facto požiadavky boli postavené tak, že všetky konštrukcie obalu sa majú zmeniť, majú zlepšiť teplnoizolačné vlastnosti. A už sme hovorili o znižovaní potreby tepla na vykurovanie. Od roku 2016 bol ďalší krok a môžem povedať, že v stavebných konštrukciách také posledné sprísňovanie, pretože to, čo od roku 2016 platilo na obalové konštrukcie, to platí aj v súčasnosti, ale dostávame sa ďalej. Pridáva sa spätné získavanie tepla, rekuperácia, čiže studený vzduch, ktorý infiltruje alebo exfiltruje, je zohrievaný tým teplým vzduchom unikajúcim z miestnosti a vlastne nie je potom potrebné toľko energie na zohriatie toho vymeneného vzduchu, ako keď bolo priame vetranie. Okrem toho, to, čo platí teraz, sú budovy s takmer nulovou potrebou a k tomuto všetkému pridávame ešte požiadavky na obnoviteľné zdroje, na uplatnenie obnoviteľných zdrojov v samotných centralizovaných výrobniach, kde to používané palivo by malo byť kombinované aj s obnoviteľnými zdrojmi. A okrem toho je to kombinácia s fotovoltickými malými elektrárňami. Ak by sme zobrali tie úspory, tak v tých jednotlivých krokoch vidíte, že aj je obrovská zmena v tých potrebách a de facto, keď urobíme všetko, teda hĺbkovú obnovu, aj s použitím obnoviteľných zdrojov, dostávame sa na 10% tej potreby, ktorá bola v tých rokoch, keď sa tie budovy stavali a za celé obdobie, pokiaľ sa s nimi nič nerobí. Jedna budova nedaleko na Svidníckej je takým typickým príkladom BA systému. Ja by som niekoľko tých znakov povedala, lebo sú dôležité a zaujímavé. Jedna, že tie domy sa stavali najdlhšie, tie posledné v roku 1966. Čiže ak si zoberiem, tak je to niekoľko desaťročí, ktoré majú tie budovy
za sebou a naozaj nemôžeme si predstavovať a stanovovať nároky, že životnosť mnohých materiálov trvá väčšine a že netreba nič s tým robiť. Tie radové domy sa skladajú z viacerých sekcií. Rozpon priečných nosných stien je 3,9 metra, čo je naozaj rozdielne voči celej potom neskôršej bytovej výstavbe, lebo sme mali 3,6, až Petržalka začala s kombináciou tých rozponov, a teda tie izby boli širšie. Väčšina, aj pilotný projekt bol z 3,6 a vlastne tá svetlosť miestnosti 3,45. Vy sami viete, že tie miestnosti sú trošku širšie, teda komfortnejšie na bývanie aj zariadovanie ako jednotlivých miestností ako takých. U tejto sústavy tiež je rozdiel voči všetkým ostatným. Je konštrukčná výška 3 metre, lenže svetla nie je väčšia ako iných budov. Jednoducho tie stropy sú hrubšie, sú inej konštrukcie, ako neskoršie používané železobetónové 140 mm stropy. Sú stavané do 7 podlaží s jedným polozapusteným, kuchyne sú šírky polovičného modulu, obvodové dielce s rámom z predpätého betónu sú vyplňou z keramzit betónu, je vypalované a vypeňované. Poznáte to do kvetina, čo sa v ostatných rokoch používalo, ale to boli tie vypeňované hlinené uličky, povedzme, ktoré sa zmiešavali na keramzit betón, teda betón s ľahkými plnivami. To znamená, že samozrejme ten materiál, ten panel mal lepšie teplnoizolačné vlastnosti ako prostý betón, ktorý sa používal ako nosný. Ale niekoľkonásobne horšie vlastnosti, ako mali neskôršie používané konštrukcie a samozrejme, ako majú teplnoizolačné materiály, ktoré sa používajú za posledných 30-35 rokov. Čo je ale v tom celom dôležité a čo by som chcela zdôrazniť, je, že v priečeli sú predsadené lodžie s konzolovými nosníkmi a v štíte sú predsadené priebežné lodžie so stenami alebo rámami. A toto je to zaujímavé a naozaj najväčší rozdiel voči všetkým konštrukčným systémom a stavebným sústavám. Ja som tu len tak vyznačila ten rám, ktorý je v tom štíte, ale zaujímavé sú tieto lodžie, mnohí ich nazývajú, že sú to balkóny. Ale balkón je typická konštrukcia, ktorá je vytvorená ako keby pokračovanie stropu do vonkajšieho prostredia. Je to konzola, ktorá vytrča von, ale je pridržaná aj tým všetkými konštrukciami nad tým, teda úvodového plášťa. Ale z pohľadu tých potrieb je to jeden nesmierne výrazný tepelný most. A vo väčšine, kde sú použité balkóny, sú aj hygienické nedostatky a dochádza ku rastu plesní. Čiže je to jedna z dôležitých úloh odstrániť ten tepelný most. Pri týchto konštrukciách ale je to jednoznačne lodžia, je to teda doska podopretá na dvoch miestach. V danom prípade u týchto typov budov to tým stĺpom s konzolou, tá konštrukcia je vlastne pripojená o vnútorné konštrukcie, ale samotná doska uložená na týchto dvoch neprechádza a nepokračuje stropom, čiže nevytvára tepelný most, ktorý by bolo treba odstrániť. Ale samozrejme, že tá doska samotná po rokoch nie je úplne ideálnej hydroizolácie v podlahe, nie je úplne dokonalej dlažbe alebo inej úprave, lebo mnohé tie dosky vôbec nemali žiadne podlahové vrstvy.
Takže dochádza, a teda podľa toho, aké zábradlie bolo, ako bolo ukotvené, že postupne dochádza k degradácii toho betónu v tých miestach a je potrebné tieto všetky časti odstrániť. Čiže typická lodžia, typická predsadená lodžia, ktorá ale na rozdiel od iných bytových domoch použitých predsadených lodžiach nie je na vlastnom základe. Všetky tie predsadené lodžie, ktoré napríklad aj na pilotnom projekte v tom 92. Sú použité, majú tie bočné steny svoj vlastný základ. A to znamená, že pri zmenách teploty vonkajšieho prostredia a slnečného ožiarenia sa tie lodžia, tie steny zohrievajú viac ako celý kubus budovy. Čiže je veľmi potrebné rozlíšiť, že o aké tie predsadené lodžie sa jedná, lebo podľa toho sa riešia potom aj detaily pri zateplovaní a obnove. Ja len ako taký obraz, čo je to vnútro, čo sú tie črevá tých stien, na ktoré sa pozeráte z pohľadu, že treba vymalovať, netreba vymalovať. Lenže za tým sa skrývajú tieto konštrukcie a detaily. A teda predstavme si, že tu ide ten rám tak s tou konzolou a na to je pred týmto položená tá doska. Je treba si uvedomiť aj problém okolo otvorových konštrukcií, pretože samozrejme, keď vymením tie okná a chcem zatepliť, tak musím počítať s tým, že aj to ostinie je potrebné teraz z vonkajšej strany zatepliť a vlastne sa mi zmenšuje to okno, ktoré naozaj zabudovávam, pokiaľ nechcem to, že zateplenie mi zakrie po nejaké 3-4 cm zasklenia. Ak si zoberiem vlastnosti týchto konštrukcií, v súčasnosti je požiadavka 0,22. Čím vyššie číslo, tým väčšie tepelné straty. Čím nižšie číslo, tým lepšia tepelno-izolačná schopnosť. No a 0,22 je takmer 9-krát, 8-krát určite vyšší tepelný tok, ktorý prechádza tými konštrukciami. Samozrejme, že je úplne logické aj z hľadiska ochrany tých vonkajších povrchov, že sa používa tepelno-izolačný systém na zlepšenie vlastností obvodového plášťa. No a celkovo na hodnotenie stavebných konštrukcií máme v tepelno-technickej norme zavedené 4 kritéria. Ja by som vás neotravovala s tými všetkými, ale jedno by som predsa len povedala, a to je posúdenie kritéria na minimálnu teplotu vnútorného povrchu, teda posúdenie detailov tých konštrukcií z hľadiska rizika rastu plesní a rostného plodu. Po väčšine ľudia hovoria, vlhne mi tam, rosí sa mi tam, lenže plesničky sú potvory a ožívajú pri nižšej úrovni vlhkosti, ako je kondenzácia. Je to tzv. Aktivita vody 0,8 alebo pri 80-percentnej relatívnej vlhkosti v blízkosti steny už rastú plesne, pričom aj keď máme vymalované, tak nejaký prach sa tam nachádza. Ako náhle je teplota nižšia a vo všetkých malovkách sú nejaké organické látky a v samotnom prachu, tak sú tam výživné látky na to, že v kombinácii s vlhkosťou plesne rastú. Čiže práve na túto kritickú teplotu sa navrhujú všetky detaily a podľa toho sa aj pridáva hrúbka tepelnej izolácie, aby sme vylúčili tieto možnosti. My v celku oproti tomu, ako boli voľakedy pred 30-40 rokmi vykurované miestnosti 25-26
samozrejme krátke rukavy, holé nohy, kultúra obrovskej, fantastickej pohody, ale za cenu toho, že vlastne za každú gigajoule štát doplácal a ja keď si dobre pamätám, 1 gigajoule bol 120 korún a 29 sa doplácal, platil ten vlastník alebo nájomník a ostatné bola štátna regulácia. Ako samozrejme, no dnes chvála Bohu, alebo žiaľ, z tohoto pohľadu nie sme v tej situácii, ale to znamená, že navyše, že máme a vo väčšine okolo 80% bytov, bytových domov na Slovensku má už vymenené okná. Tie okná sú o mnoho tesnejšie, ako boli tie zdvojené okná. A to, že boli tak málo tesné, pomohlo, že bolo väčšie prúdenie vzduchu a tým pádom k tým nedostatkom hygienickým tak nedochádzalo. Predstavte si termosku, tam je úplne buď vákuum, alebo teda vzduch, ktorý vytvára tú izolačnú schopnosť, no keď v tých kútoch sa nepohybuje vzduch, tak vlastne tá vrstvička vzduchu tam vytvára tú termosku a znamená to, že je tam väčší pokles. Na jednej strane tej termosky, na druhej strane je veľký rozdiel a samozrejme na tej smerom von je teplota nižšia a môže ďaleko rýchlejšie dôjsť ku rastu plesní. Vlastne nikde by sme nemali mať teplotu na povrchu nižšiu ako 13,1 stupňa Celzia. Samozrejme za predpokladu, že sú vykurované miestnosti na 20 stupňov Celzia a relatívna vlhkosť je 50%. Takže toľko k tomu posudzovaniu alebo takému ako si uvedomovaniu si tej kombinácie pohodových a zdravotných hygienických podmienok. Ja som spomínala, že vlastne keď je to konzola, tak prechádza, akoby je to ako pokračovanie stropu, alebo teda tá konzola prechádza do toho stropu nad miestnosťou a v takom prípade nám túto klesá teplota na nízke hodnoty a vlastne sú prejavy hygienických nedostatkov veľmi často. Samozrejme, pokiaľ vykurujem na vyššiu teplotu, tak viem tomu zabrániť. My dnes pridávame na nadpražia, na steny už také hrúbky teplnej izolácie, že sa nám zvyšujú tie teploty kúťa a nakoniec aj samotný zasklený systém v kombinácii s profilmi rámov má také teplno-izolačné vlastnosti, že to všetko spolu pôsobí na zvýšenie vnútornej povrchovej teploty. My sme v 97. roku minulého storočia ukončili druhú fázu diagnostiky celoslovenskej a výsledkom bolo potvrdenie 12 systémových chorôb, ktoré v tom čase a vlastne stále, až niektoré dotácie, ktoré sú z obnovy a odolnosti, z plánu obnovy a odolnosti, na odstránenie systémových chorôb boli jediné. Čiže 50% sa prispievalo do štátnych peniazí na odstránenie systémových chorôb. Postupne sa ponechali len naozaj tie poruchy, ktoré sú, dá sa povedať, takého statického charakteru, respektíve hľadiska statiky a bezpečnosti. A tam, kde sa používalo zateplenie, už sa neposkytuje tá dotácia, lebo vlastne ide o ten priaznivý dopad na peňaženku toho vlastníka, že má nižšie náklady, keď sa tie opatrenia použijú. Ten rozsah obnovy, ktorý by mal byť vykonaný bez ohľadu na to, či je to balkón alebo loďia, okrem odstraňovania teplného mosta, ale ide o odstránenie naozaj všetkých podlahových vrstiev, vrátane hydroizolácia a zábradlie. Takéto bytové domy, ako sú konštrukčný systém BA alebo G57, ale aj T06B, čo sa v 60. až 70. rokoch uplatňovala vo výstavbe,
stále sa používali hydroizolácie, dokonca handrové lepenky a pieskované lepenky. Jednoducho výrobky, ktoré mali určite neživotnosť na 50, 60, 70 rokov, najmä keď boli atakovaní pretekajúcou drážkovou vodou cez podlahu. Nakoniec, keď sa pozriete smerom k susedovi a vidíte flaky na balkóne loďie, tak je jasné, že tá hydroizolácia tam nefunguje. Čiže ide o odstránenie tých všetkých vrstiev, o odstránenie zábrady, alebo dá sa povedať, že vo všetkých prípadoch sa prikotvovali zábradlia tie stojky z vrchu, čiže tam sa zhromažďovala voda, tam tie kovové prvky boli v tom prostredí, že dochádzalo ku korózii. Je potrebné odstrániť zdegradovaný betón tlakovou vodou a vyspravenie a ošetrenie samozrejme aj skorodovanej výstuže. Nám sa stalo pri nejakých demonstračných projektoch na obnovu balkónov, že prišiel tam pracovník firmy, ktorá to mala robiť, chytil zábradlie a tým zostalo v ruke. A až vtedy pochopili tí obyvateľia, že tam sa pohybovali deti a aké je to nebezpečné. Po toľkých rokoch naozaj týmto konštrukciám je treba z hľadiska vlastnej bezpečnosti venovať náležitú pozornosť a nešetriť na obnove, ale urobiť naozaj tie všetky kroky tak, ako sú požadované. Keď toto je výťah zo zákona, čiže keď už sa v tomto rozsahu to zobralo do zákona, že sa neopovrhovalo niektorými postupmi, tak si uvedomili aj tí, ktorí schvaľovali, že sa jedná o otázku bezpečnosti užívateľov bytov. No, samozrejme, že za tými všetkými vyspraveniami a ošetreniami, aby nedochádzalo ďalej k degradácii, aby nezatekalo do tej konštrukcie, je vytvorenie nových potom podlahových vrstiev, vrátanie hydroizolácie, ale pokiaľ sa jedná o balkóny, tak určite aj s vrstvou tepelnej izolácie, ktorá je potrebná na to, aby v tých pultoch nad podlahou a mieste styku stropu a obvodového plášťa nedochádzalo k poklesu teploty pod tú úroveň kritickej teploty. Samozrejme, že za tým nasleduje montáž zábradlia, vrátanie kotvenia, kde požadujeme, aby to kotvenie bolo z boku alebo z dola. Ale o praktických príkladoch určite pán inžinier Kelešin vám dá informácie. No a nakoniec sa jedná o to odstranenie tepelného mosta, pokiaľ je to potrebné. Tie príklady, keď sa zle zatepluje obvodový plášť, keď sa nedocení to, že ten kubus celého domu sa pohybuje inak ako tie vystupujúce konštrukcie. Vidíte na týchto obrázkoch, kde teda ako by sa to zateplenie prilepilo k tomu obvodovému plášťu, aj v mieste pod týmto ešte je konštrukcia toho obvodového plášťa a teda tá loďia sa pohybuje inak, čiže sa odtrháva potom od toho zateplenia. Samozrejme, že s tým sa nepočítalo a to nie je tesnená škára. To isté je loďiová stena, tá bočná, pokiaľ sa ten pohyb medzi obvodovým plášťom a tou priečnou stenou nezohľadní pri návrhu a zhotovení zateplenia. No, by som tu na dlho rozprávala o detailoch, a týmto vás určite nechcem zaťažovať, ale len ako príklad, ako uvedomenie si tých podmienok, že ak sa jedná o tú predsadenú loďiu, a inak na to upozorňoval pán inžinier Kelešin, že nie je docenené pred niekoľkými rokmi a vlastne dôsledok bol, že sme určité skúšky robili a našli riešenie, že ako vytvárať tieto detaily, aby ten obvodový plášť s prahom
bola oddelená konštrukcia od tej dosky loďie, ktorá sa pohybuje inak, ale aby tam boli také prvky, ako tu vidíte táto komprimačná páska, ktorá podľa toho, že či sa zmrašťuje, alebo teda ktorým smerom sa pohybuje tá, ktorá konštrukcia stále tesní a nedochádza pod zatekanie. Ja by som ale chcela na to upozorniť, že s obnovou balkónovej alebo loďiovej dosky súvisí nielen riešenie prahu, ale samotnej tej konštrukcie otvoru od balkónových dverí, pretože ako náhle zateplujem prach, tak samozrejme, že musím sa dostať nejako vyššie a pri zameraní nových balkónových dverí treba s tým počítať, že tam ešte budú ďalšie hmoty, ďalšie vrstvy a posunú mi o pár centimetrov ten vstup do miestnosti smerom hore a teda aj samozrejme tá dverná výplňová konštrukcia má mať zohľadnené rozmery podľa toho. No, ak hovoríme o zateplení, tak samozrejme, že máme tam otvorové konštrukcie, je to isté, že aby neboli problémy, tak sa zatepluje aj parapet. Tým pádom opäť sú tu na nejaké vrstvy a nemôžeme povedať, že aký bol veľký stavebný otvor, tak podľa toho objednáme okno. A potom sú buď veľké puby, alebo sa nám tam to okno nezmestí. Takže to je ďalšia vec. No, dlhodobo sme boli zvyknutí, že nádoba tlaková s polyuretanovou penou, nalepím dokonca aj nové zárubne v miestnosti, mám krásne dvere, 3 bodky na 3 miestach polyuretanovou penou pripevnené a počase, najmä keď tam niekto trieska dverami, tak nám tie obložkové zárubne sa uvoľnia. Čiže v súčasnosti je síce výplň, ktorá určite polyuretánom, ktorá určite sa po čase dohrievaním, teda tými pohybmi z jednej alebo druhej strany oddelí. A práve preto je nutné buď tam namiesto polyuretánu použiť komprimačné pásky, respektíve sa rieši tá škára pomocou izolačných pások, ktoré z vnútornej strany bránia, aby vodná para prenikala do škáry a z vonkajšej strany, aby dažďová voda sa dostávala do škáry. No a jedna vec, ktorá môžem povedať, že ani len na poslednom pilotnom projekte v Devinskej Novej Vsi nebola uplatnená, to je zabudovanie tieňacích zariadení do tepelno-izolačných systémov. Čiže dnes už s ohľadom na klimatické podmienky by zateplenie malo byť riešené so zabudovaním prvkov, či už sú to rolety, alebo sú to žalúzie so schránkou, ktoré sú prekryté tepelno-izolačnou vrstvou a teda tým zateplením. A nie sú to všelijaké krabice, ktoré sa všelikade na priečelia objavujú. Takže záverom asi tak, že riešenie detailov prahu, zateplenie austienia, nadpražia, zabudovanie schránok na tieniace konštrukcie ovplyvňuje návrh rozširovacích profilov a tiež rozmery nových otvorených konštrukcií na zabudovanie v rámci obnovy budovy. Ja vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť, ďakujem, že ste mi odišli. A samozrejme, že som k dispozícii na otázky. Ste tu všetko mladí ľudia, takže si nepamätáte, že pokiaľ ste kupovali družstevný byt, tak sa kupoval tak, že 1/3 vtedajšej tej ceny, 1/3 bolo treba zaplatiť, 1/3 po splatení bola darom štátu, neviem, kedy sa to udialo,
ale 1/3 boli tzv. Anuity, ktoré sa splácali. A pretože to boli anuity, bolo treba, a splácali sa, tak bolo treba určiť nejaký čas životnosti tých budov. A bolo to 77 rokov, nepýtajte sa ma, že prečo, neviem, 77 rokov, čo bola daná tá ako prepočet anuity. Samotné nosné konštrukcie majú životnosť ako betón a teda tam sa počíta strom. Ale z tých 77 obnovou sa predĺžuje tá životnosť, čiže tam hovoríme o tých 30 rokov, čiže je to cez tých 100 rokov, lenže za každým ide o tie krátkodobé prvky, ktoré je treba obnovať. Keď zoberiem vývoj otvorových výplní ešte do roku 2000, tak to nie sú okná, ktoré zabudovávame teraz. Samozrejme, že na trhu sú aj dnes otvorové výplne, ktoré sú fantastické, ako so všetkými tými prídavnými prvkami, ako strojárska výroba, aj keď sú z plastu. Samozrejme, že sú to hliníkové okná a ďalšie, ktoré majú tie konštrukčné detaily nesmierne výborné, keď sa môže dokonalé, alebo nič nie je dokonalé, ale naozaj so skvelými vlastnosťami. Takže súčasne si hovoríme o storočnej životnosti, ale to neznamená, že môže tam zatekať, je to treba odstraniť. Keď by zatekalo do nejakej škáry, tak samozrejme, že môže nastať problém. My sme v rámci tej diagnostiky otvárali škáry, ale nenašli sme žiadnu výstuž, ktorá by bola sporodová. A to je ten základný princíp, že pokiaľ mi nezateká cez škáru, pokiaľ tam nie je prístup vzduchu, či nemôže dochádzať ku korózii, tak nemôže nastať nejaký problém. Sú to ďaleko, ďaleko bezpečnejšie budovy ako tehlové, to vidieť teraz na východnom Slovensku po zemetrasení, že všetky tie porobetónové, alebo teda murované, a nie dokonale murované, lebo však keď sa to omietne, tak už nie je vidieť, že tam Malta bola, alebo nie, tak tam došlo, všetko boli porušené murované budovy. Kdežto panelové domy sú zopnuté vertikálnou a horizontálnou výstužou cez slučky, čiže si predstavte, že z každého panelu je sústava slučiek, ktoré sa ako oka prekrývajú a v tom strede je ešte závlač, ktorá to vlastne celé spája. A ešte spáškára sa aj zaleje. Takže vlastne tam dochádza ku súčinnosti týchto jednotlivých častí, teda tých panelov v rámci celej budovy.